Kamo, ja vám prisahám, že život mi dáva challenge. Mala som predposlednú skúšku a rozmýšľala som, pôjdem autom do tej školy? Alebo radšej si pristanem a pôjdem na autobus. Tým, že som okolo šmýkala, som si povedala, že pôjdem busom. Tak som stávala 4:50, nachystala som sa, modlila sa, nech mi funguje mozog, keďže som ten deň mala matematiku. A všetko bolo v pohode, dokým som nedorazila na autobus. Cestu tam som nejako prežila, až tak sa nešmýkalo, ale musela som trošku ubrať plyn. Dojdem tam a nikto nikde. Tak som tam iba stála, pozerala sa, existovala, ostatní na mňa čumeli jak na debila. Potom som si čekala CPčko. Autobus ide cez všetky možné dediny sveta a trvá 50 minút. S tým, že je sneh, tak aj hodinu. Je to, že som si to nevšimla skorej. Čakala som tam vyše 15 minút a autobus nikde. Tak som si čekala tabulu a tam pre istotu nebol ani vypísaný. A ja, že dobre, počkám ešte. A ostatní iba čumeli, prečo tam stojím, keďže som tam stále bola sama. Tak som zavolala detkovi, ideme po auto. Tak kde sme sa stretli, nejak sme sa dostali na dom, musela som vykopávať bránu, lebo bola primrznutá, nedala sa otvoriť. Čakal som čas a kým som ja len otvorila bránu, bolo takých 6:40. Akým zázrakom tak rýchlo ubehol čas? Vyšli sme z autom von, straglovala som zavrieť tú bránu, proste svinia ma nepočúvala, tak som ho nechala tak. Vyrazili sme a bolo skoro toľko hodín, kedy už mal dosť druhý autobus, na ktorý som nechcela ísť, lebo som nechcela riskovať, že bude meškať. A ja to nestihnem. Ale nevadí, aj tak určite meškal 15 minút a v pohode a šťastne som sa dostala do školy. Skúšku som stihla, aj som ju spravila, takže to nebolo zbytočné sa tam trepať. A parádička môže byť.